Milí priatelia, milí bratia a sestry, ako vieme, vo svete sa slávi množstvo medzinárodných dní pri rôznych príležitostiach a pripomínajú rôzne témy. Som veľmi rád, že už niekoľko rokov existuje aj Medzinárodný deň, ktorý je zasvetený veľmi vážnej a dôležitej téme, Medzinárodný deň rodiny. Týmto dňom je 15. máj. Téma rodiny je centrálnou témou ľudského spoločenstva, pretože v nej sa rodia nové generácie. A dôležitosť rodiny si pripomína a uvedomuje aj cirkev, ktorá chápe rodinu ako základnú bunku nielen občianskej spoločnosti, ale aj cirkvi. V našej cirkvi na Slovensku nasledujúci deň, 16. máj, si chceme pripomenúť tento Medzinárodný deň rodiny ako osobitný deň rodiny komplexným celodenným programom, ktorý bude vysielať televízia Lux, ktorý začína tu v Košiciach, svetou omšou, svetou liturgiou na sídlisku KVP a ktorý potom bude pokračovať popoludňajším programom. Chcel by som všetkých vás srdečne a čo najúprimnejšie pozvať na spoločne strávený čas a program, pri ktorom si môžeme pripomenúť práve zdieľanie týchto dôležitých hodnôt rodiny a jej význam pre život každého z nás. Možno práve v dnešnej situácii, keď rodiny aj vďaka osobitnej spoločenskej situácii sa nachádzajú pod tlakom či v istej kríze, a preto je potrebné sa navzájom povzbudiť a posilniť. Osobitnou témou tohto stretnutia 16. mája bude téma Otec na blízku. Otcovstvo, ktoré musíme chápať nielen ako akúsi biologickú funkciu, ale súčasne ako hlboký symbol Božieho otcovstva, ale súčasne v slove otcovstvo sa zahŕňa samozrejme aj akýkoľvek vzťah rodičovstva, ktorý má byť naplnený vzťahom lásky, porozumenia, ochrany, sily a vzoru. Aj túto tému teda si rozoberieme počas tohto stretnutia. Sláva Isusu Christu, Christos voskrese.